Čaute a vítajte u ďalšieho dielu Sigmar's Champion. Ideme hneď tom satelitu, ktorý spadol z neba, potom bol jasný. A prečo je on spadol jasný? Nevadí. Ideme tu, asi počkáme. Máme tu hrábať rovno. Chceme si tu nejaký robotník, čo nebolo. Ale do školy. Ďalšia štácia. Neviem, či je to dosť. Vlastne len ešte 2 prototypy. Ty si tu hotový, ale ty si úplne dole. Nevadí, prídeš. No, kde je dole? Hore. Ty je dole teraz, tak. Mám maličku chýbku. Neviem z čoho, asi mám tu nejaký prach, alebo už neviem, ako sa to volá, ako som alergický, lebo vyšlo sú to čo pýtajú. Dúfam, že všetky som boli boli tomto. A uvidíme, veľa bude baviť. Niekoho bude, keď si kýchnem, alebo hej, tak napíšte do komentárov, že nekýchnem, lebo si tam furt tabletku pre natáčanie. Môžete to hodit. Stopteme. Dobre sa toto ne. Asi zmeníme aj meno, čo budú celý čas. Bude sa to volať Citadela, ale Dark Darkland. Tak sa nás volá naše mesto. A teraz taká osoba menom môjho brata zrejme voje do mojej izby, sa ospravedlňujem, ale mám taký, že on voje za každú chvíľku do mojej izby. Nikomu určite nebude páčiť. No, možno sa bude páčiť, ale neviem. To môžem povedať. Bude sa začať hlasnejšie rozprávať, ale teraz bude maličký problém. Ty vidíš, že nevedel. Ne, počkaj, čo ty. Presne. Ty, tak ty ideš tu. Postavíš tu generátor. Počkaj. Tiež do toho sa tu ultu a postavíš miasto. A tu nemôžem, no. To potom gratulujem. Toto ty môžeš sa na to nepovedať. Tak. Ďalšia štácia, gratulujem, no ja mám prvá štácia žiadna. Čo teraz ja potrebujem je generátor. Zase sa to zaseklo, vidíte, volta vôbec sa nie. Neviem prečo tejto formou. Že môj kamarát, išli by ste so mnou do kooperácie? Môžeme, že ne, alebo hej. Myslím, hej, budem, že ona je dobrá. Perfektne, možno, že nás zase dovolení. Na to vidíte, že Cavita Protestorate a Brazília majú spolu pakt, že sú... Toto teraz vám ukážem, kde je. Ne, tu je taká. A tu je Mandíra. A ona opočela, čo bude sa... Ne, sa ale neutro, ale vadí. A teraz sa lepšie pozdraví. Lepšie povedať. No teraz chce otvorené povedať, že môže ísť do môjho územia, čo je tu na zelené všade. Ale môžeme. A ona, že ďakujem, že ďakujem. Neviem prečo sa furt pomýlia, lebo tam že ďakujem a ona tam si
ďakujem, že... Alebo ne, možno, že to napísala, že ďakujem, že ste to akceptovali. Alebo možno aj to napísala, alebo povedala, že akceptujem vaše, čo vy ste chceli, čo vlastne ona nám tu dala. To sú väčšinou také, to som si všimol, keď som ja sám hral. Môj vlastný svet. Sie sollten daher den Bau weiterer Erkunder überdenken, die Sie dann an diese anderen Städten entsenden können. Áno, ďakujem. Slyším to zase a to dal. Však si to takto dá na tichý. To bolo. To mám teraz tu urobiť. Aha, ja sa dá, že to mám dať. Ja mám tu zrejme dať. Vojaka, neviem, tu je poznám. Ale neviem čo to je, ale budem purity, že to robíme. Všade kde máme purity, kde som hovoril, že ideme na purity, a to aj urobíme. Ty môžeš teraz do Tramtaládie. Ďalšia stacia. Šofujú, čuje. Sú tam dole? Ne, to by neurobili. Hej. Tam mi nedali štáciu, len tak čo, to by nikdy neurobili. No dúfam, že by to neurobili. No, že to možno, že to robí ako ten les, tento tu hore, čo sa zasekol, ale to vyzerá ako keby tu rovno stalo. Áno, veď to si ukázal nám 5000 krát. Ďakujem, ten trade. Že ako tradujeme, tak... Čo máme vlastne? My ani nemáme, čo máme robiť. Čo by sme mohli robiť? Ne, toto, robiť, áno. Ďakujem. Ďalší kolo. Áno, tu už tiež hovorí. Teraz hovorím toho, čo som aj hovoril tady, že ideme na purity, ty si to môžete stopnúť na všetko. To teraz nebudem. Ok, a tu je vlastne už z toho parku, už tu vybereme, naša to tam, food. Jako vždycky. Ty už tu to spadlo, lebo nemám žiadne perfektné miesto pre teba. To tiež zmenili, teraz to dali lepšie. A tu vidíte všetky, na čo máme, tu celé zmenili, ani neviem, ako to urobili, a tu teraz sa úplne inakšie vyberá. To je nice, teraz sú dali celé, možno si, že tam je harmonia, toto je supermácia, toto je purity. A my máme zatiaľ nič, len jeden bod, že môžeme si to takhle. Teraz si môžeme vybrať nejaký perk. Tu je, že heal, alebo viacej útok, ja by som dal heal. Aj plus 4 strany, tak. Extra heal. Hej, a tu máme Marine. Taký lepšený bojak. Sú taký šťastný z mojich vojakov. Čo ďalej? Chemistry, poď, tam si chemistry. Nebo engineering. A sme mali už tie reaktory. Purty. Zničiť nejaké príšery, čo tam bolo. Ok, a to bolo všetko. A sa rozlúčujem tu. A uvidíme sa na ďalší diel. Takže kolo 46, až neviem do jakého kola, ale nevadí. Takže čaute. A uvidíme sa na ďalší part. Alebo diel. Čus. Dajte like.